No ich za to popravili. Ju to baví. Volá sa Miniana, žije na planéte, kde je zakázané zasahovať do strojov. Ktokoľvek, akýkoľvek stroj upraví, potrestá jeho účasťou na náboženskom obrade. Nie nebude musieť za trest spievať nekonečné chválospevy. Nie nebude musieť za trest recitovať siahodlhé ódy. Nie nebude musieť za trest tancovať krkolomné rituálne tance. A nie nebude sa musieť za trest na to všetko pozerať. Obetujú ho Bohom. Volá sa Miniana, prerábanie strojov je veľká vášeň. Väčšou vášňou je už len vyhýbanie sa tomu, aby ju obetovali Bohom. Práve pomocou upravených strojov sa snaží zachrániť muža, ktorého miluje. Potom sa však o ňu začne zaujímať niekto, kto neznesie nie ako odpoveď. V jej prípade sa pre istotu nič neopýta a rovno ju unesie. Skloní Menia na hlavu a stane sa jeho pokornou služobníčkou, lebo hlavu hrdo vstýči a stane sa jeho rovnocennou spoločníčkou. Hecne sa a donúti ho, aby to on pokľakol pred ňou. Vydá sa za ňo. Veru, pri človeku ako je on, stačí chvíľka nepozornosti a... Ako to dopadne, zistíte v mojom humoristicko-fantastickom románe Hlasy priepasti. Priznám sa, ako motivačná literatúra nestojí za veľa. Neobstojí ako Leporello, ani detská encyklopédia. Nepoužil by som ho ani ako turistického sprievodcu a už vôbec nie ako kuchárskú knihu. Ak podľa nej niečo predsa len navaríš, daj mi vedieť, ako to dopadlo. Postačí počet obetí.